to červené je. Ok, pozrieme sa ešte okolo. Či tu nie sú nejaké one. Dobre. Ideme na to. Proste. Pavučiny, nikto to nechodí. Ideme na to. Už sme za chvíľku na prvom stage. Parádny vysielač. Počúvajte, to vyzerá normálne zvonka. Skúsim to natočiť ešte. Ono to vyzerá jak Eiffelová väža. OK, celkom rýchlo sme tu. Wow. Wow, čo... Ideme dole. Kľudku. Ideme dole. Paráda. Takto rýchlo sa to skončilo.